Poďte si so mnou pripraviť zdravé jedlo. Zdravé jedlo, ktoré vás zasíti, ktoré obsahuje veľa bielkovín, to znamená, že vás nadlho zasíti a že vás nechytí potom taký ten vlčí hlad, pretože nebudete mať výkyvy cukru v krvi, takže nebudete potrebovať rýchlo po hodine alebo po 2 hneď jesť. Ono je to všetko dané tým, že ako vlastne jeme celý deň, hej. A podľa toho sa nám odvíja, že či nás potom chytajú také tie vlčie hlady, kedy proste musíme zožrať tú tyčinku, alebo čokoládovú, alebo niečo, alebo nemusíme. A aspoň mne, neviem, že či to je úplne presne tak, ale mne sa to ukázalo ako správne, že keď teda jedávam bielkoviny a uprednostňujem ich vo svojej strave, tak vtedy sa mi to veľmi nestáva. Takže my si urobíme dneska také veľmi jednoduché jedlo. Dáme si kuracie prsia, šalát, paradajky a vajce natvrdo. A poviem vám, toto je potravina číslo 1 pre mňa a tá ma zachránila a v podstate je to tá potravina, vďaka ktorej som schudla z tých 92 na tých 67 kg. No, poďme si urobiť najprv kuracie prsia. Ja ich mám pripravené. Toto sú jedlá, ktoré si môžeme pripraviť deň vopred. Úplne v pohode. Čiže ak teraz máte tendenciu povedať, že na toto nemáte čas, tak vedzte, že toto sú jedlá, ktoré si môžete pripraviť deň vopred a dať si ich do krabičky a zjesť ich potom v práci. A aj to mám overené, pretože toto sú presne tie jedlá, ktoré ja si nosím, aj keď idem na kúpalisko. Alebo idem na nejakú akciu, alebo niekde. Tak ja mám vždy, tie kuracie prsia len trošku osolíme, tak ja mám vlastne vždy pripravené jedlo v takomto mojom boxe. A aj keď pôjdem, napríklad by som sa chystala s deťmi na stanovačku, tak aj tam viem pripraviť na ten určitý počet dní, na tie 2-3 dní, tak aj tam si viem pripraviť zdravé jedla. Medzi tým, ako sa nám urobí olej, tak si ošupeme vajíčko, ktoré sme si uvarili deň vopred, napríklad. Takže je teraz už predpripravené. No a teraz si dáme na tanier šalát. Ja si ešte nakrájam k tomu aj paradajky, moje prvé zo záhrady. Dneska som stiahla prvé paradajky. Dobre, to slnko im veľmi pomohlo. Fakt sú výborné. Nakrájame si paradajky. Čiže už máme ten tanier o niečo farebnejší. A teda zmizni. Teraz si nakrájame vajíčko. A kľudne si tam môžeme dať ešte aj nejaký syr, podľa mňa. Aby to bolo, že bielkovinové, no ja by som tam dala ešte možno mozzarellu, ale myslím si, že teraz nie. Šalát si zalejem olivovým olejom. Takže ho zalejeme olivovým olejom, pretože potrebujeme aj dobré tuky. Dobre, trošičku to posolíme. Necháme kuracie prsia, nech sa pekne urobia a dáme to na vrch. Takže celé hotové jedlo vyzerá asi takto. Je to dobre vidieť? Áno. Na dezert som nezabudla a teraz prichádzajú sacharidy. Mám tam jednu broskyňu, jednu malú marhulu, jednu malú nektarinku. A dám si k tomu trošku gréckeho jogurtu. To bude vlastne, tuto rozmiešam a to bude vlastne, a ešte navrch posypem chia semienka. No, to je dezert. Takže, ako vidíte, dá sa to urobiť. Ja si takéto jedlá robím či už do práce, deň vopred, alebo keď idem na kúpalisko, alebo lososa si robím ešte aj namiesto toho kuracieho mäsa, alebo si dám syr namiesto toho kuracieho mäsa. Proste takýmto nejakým spôsobom to striedam. A idem sa vyzliecť, lebo mne je príšerné teplo.
Môj muž včera prišiel, že ty si jaká sexy influencerka, že tam beháš v tých priesvitných topoch, no áno, a mne je teplo. A teraz keď varím, tak je to ešte teplejšie.